Veríme, že sviatky vôbec nemusia byť hektické. Aby ste spomalili a vychutnali si posledné dni roka, aj k tomu vám možno pomôžu naše kultúrne pozvánky. Celý rad tohtoročných kultúrnych projektov občianskeho združenia Naše Topoľany vyvrcholia vianočným koncertom Moniky Kandráčovej 27. decembra, teda v utorok o 17. Koncert tejto výnimočnej speváčky v chráme svätého Michala v Topoľanoch je zdarma. Divadlo pri Fontáne už vypredalo premiérové predstavenie Cez okno, preto iste uvítate jeho reprízu v stredu 28. decembra o 18. v Mestskom kultúrnom stredisku. Do konca roka je v Malej galérii Mestského kultúrneho strediska sprístupnená výstava fotografií Ernesta Kopona Zemplín. Výstavu Slniečko a slniečka ponúkajú aj zemplínska knižnica Gorazda Zvonického. Pozrite si ilustračné návrhy z dielne študentov oddelenia grafiky a knižnej ilustrácie Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. A rovnako v priestoroch knižnice aktuálne nájdete aj putovnú výstavu Ilustrátorský Olymp. Prezentujú sa na nej nositelia najvyšších ocenení Bienále ilustrácií Bratislava v polstoročnej retrospektíve. Tradičná silvestrovská vernisáž v Zemplínskom múzeu už 30 ročia láka do svojich priestorov stovky návštevníkov. Aj keď je objekt múzea v rekonštrukcii, milovníci umenia skrátka neostanú. V galérii Zemplínskeho osvetového strediska si 31. decembra o 10. príďte pozrieť expozíciu venovanú 6. výročiu písomnej histórie hrnčiarstva. Posledný deň v roku môžete osláviť veľkolepo aj na poludnie, kedy sa pred mestským úradom začína tradičná súťaž vo vystreľovaní zátok zo šampanského. Jedinou podmienkou je doniesť si vlastnú súťažnú fľašu. A pozor, každý účastník dostane hodnotný darček, knihu Objav poklad Zemplína. Silvestrovský program bude pripravený aj pred polnocou na námestí od 22.30. Okrem živej hudobnej produkcie sa zohrejete pri vatre, pozriete si ohňostroj a o polnoci oslávite vznik Slovenskej republiky. Vážení diváci, vďaka firme Lekos, internet a televízia a jej partnerom sa podarilo zrealizovať trvalé živé prenosy z Baziliky Minor v Michalovciach, ako aj ďalších pútnických miest na Slovensku, ktoré nájdete na internetovej stránke www.grkat.tv. Na tejto stránke nájdete aj celý program živých prenosov počas Vianoc a Nového roka. Pozývame aj vás k sledovaniu vianočných modlitieb, bohoslužobných obradov, duchovných koncertov a liturgií. Technické vybavenie pre tento účel, ako aj prevádzku prenosov, zabezpečuje firma Lekos na vlastné náklady, ako svoj dar pre rozvoj kultúrnych a duchovných hodnôt mesta Michalovce a celého regiónu. Projekt podporilo aj mesto Michalovce. Každoročne koncom roka získavajú výnimočné osobnosti a kolektívy významné mestské ocenenia. Z rúk primátora ich tentoraz na slávnostnom mestskom zastupiteľstve začiatkom decembra prevzalo 21 ocenených titulom Čestné občianstvo, Ceny mesta a Ceny primátora. V minulom vydaní nášho spravodajstva sme oslovili a predstavili aspoň niektorých z nich. Tentoraz sa s nimi vo sviatočnom týždni môžete zoznámiť znovu. Po športových správach a reklame vám predstavíme všetkých 21 ocenených. Zároveň si celý záznam zo slávnostného mestského zastupiteľstva môžete pozrieť každé popoludnie v aktuálnom týždni o 14. v rámci našich pravidelných vysielaní záznamov. Aký bol rok 2016 v Michalovciach? Od jeho konca nás delí doslova už len pár dní. Pri všetkom dôležitom boli aj naše televízne štáby. Vyrobili sme stovky reportáží z mesta Michalovce aj z jeho blízkeho okolia. Pozrite si rekapituláciu prvého polroku prostredníctvom nášho spravodajstva. Veríme, že dobrými správami, ktorými sa poohliadneme o pár mesiacov dozadu, vás potešíme. Prehľad top udalostí prvého polroku si pozrite v premiére v piatok 23. decembra a v reprízach v pondelok 26. a v stredu 28. decembra vždy o 18.